Boban alebo Milan? Markovič. No. Aha. A? Ťažký výber, ale Boban. Boban Markovič Orchester, áno? Takže predsa len, síce nepoznáte muzika. Dýchovku Chemlon, ale dýchovečka sa vám páči. Tak, to je iná dýchovečka než presne Chemlon. Tak. Čo by som robil, keby som nerobil to, čo robím? Bol futbalista. Bol by som bezradný. Hej. Lebo tuším, nič iné neviem. Ale ten futbal? Futbal... Vás baví. Futbal ma baví, ale práve, že profesionálne by som ho asi nechcel robiť. No, tie modriny a zničené kluby. Zničené kluby aj... A myslím, že tam je povinnosť toho, jak to majú policajti v Kanade, že IQ nad 90, že proste nesmú. A vy nemáte zákaz hrať futbal, keďže ste známy klavirista, známy hudobník, že by ste si mohli privodiť nejaké zranenie, ktoré by vám vadilo pri vašej profesii? To je jediný šport, kde hranie rukou je priamo zakázané. Hádzanú, volejbal, basketbal nemôžete, tenis, hej? Ani tenis. Hokej, nič. Ale tak stlačate pedále, nie na klavíri. To sa dá aj ranenou nohou.